Rozhodca sú špatne špatný. Špatne zlý. Červená! Tu je tento nano, tu je banka. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Cez víkend sme sa s inou ligou na strednom Slovensku vybrali na derby zápas. FK Hliník nad Váhom privítal TJ Družstevník Hričovské Podhradie. Dnes máme krásne slnečné počasie. Čo nás čaká na tom zápase? Bude tiež taký krásny ako počasie? Samozrejme, že bude. Ideme na víru, takže jednoznačne musíme vyhrať do prčic. Praj sa ani nemáte veľmi radi. No, všelijaké tu boli veci, takže uvidíme, čo tu bude dneska. Tak daj nejakú pikošku prezrať. Čo sa tu stalo? Tak, hrá sa tvrdo. Toto bude tvrdý zápas, určite to bude tvrdý zápas. Takže hádam, nikto nepôjde do nemocnice. Zatiaľ tu máme veselo, hudba hrá, chlapci majú úsmev na tvári, ale vraj na zápase sa to všetko zmení. No, asi hej. Čo môžeme očakávať? Bude to sa faulovať, lebo chlapci sú tak nastavení, že už, že hádam, nikto neskončí v nemocnici. To nie, tak zajtra ideme do roboty každý, takže najlepšie by to bolo tak, aby sa nikto nezranil, však treba hrať tvrdo, ale v rámci fair play si myslím. No, kde je ten šéf kuchár? No ako vyzerá guláš? No výborný, však ako inač. No aj chutný je. No, uvidíme. Hádam sa zje šetek. Tak hádam vám niečo dáte. No však, není problém. Mama naloží teraz. Ale do auta to naložte. Gulášik si nechajme na neskôr. Teraz sa poďme pozrieť na zápas. O prvú strelu sa postaral najstarší hráč na ihrisku, domáci stopér Stanislav Gabaj. Pekná strela z prvej trafila bránu. Škoda len, že šla priamo do stredu. Z nasledujúceho rýchleho protiútoku sme videli strelu aj na druhej strane. Šlo skôr iba o vrelý pozdrav gólmana. Ďalší pozdrav už brankárovi doručený nebol, šiel trochu mimo. Rovnako strelu do neznáma sledovali diváci aj na druhej strane. Chlapci sa zatiaľ zastreľovali. Dúfam, že majú dostatok lôpt, lebo túto už tento rok asi nenájdu. V dobrej šanci a najmä v nebezpečnom území sa ocitol Jozef Chrenko. Pekne ju vytiahol von z útočnej šestnástky. A čo tak sa otočiť a vystreliť? Aj preto akcia skončila bez zakončenia. V 9. minúte sme videli zatiaľ najväčšie ohrozenie brány. Postaral sa o to Joško Pekarík z Hričovského Podhradia, no domáci gólman podržal svoje mužstvo. Takto by posledný hráč nemal odkopávať lopty. Našťastie nevysunul domácich útočníkov. Za takéto odobratie lopty by sa nehambili ani vo vyšších ligách. Jakub Vančík, dobrá práca. Na strelu sa pripravoval aj Roman Cenkner. No, vidíme, že sú tam poskracované šľachy a väzivá. Následne sme videli strely, ktoré leteli a leteli, ale bránu nenašli. A takto vyzerá dobré bránenie telom. Pekný futbalový moment ponúkol aj hostujúci kapitán Zdenko Mihálek. A hop, tomu sa povie prihrávka. So strelou si už poradil brankár Ondrej Vojtek. Obrovskú šancu na skórovanie mali v 24. minúte hráči Hliníka. Mišo Mravec takmer zvalcoval svojho spoluhráča a odkryl svoju bránu. Našťastie všetko vyriešil. Skóre sa tak zatiaľ nemenilo. Doposiaľ sa hralo čisto. Sľúbenú tvrdosť si hráči zrejme nechali v šatni. Gól do šatne mohli streliť hostia. Joško Pekarík pekne spracoval a sám sa rútil na bránu. Zakončenie mu však vôbec nevyšlo. Domáci mali šancu odkliať súperovú bránu po rohovom kope. No ten skončil kde? No to sa spýtajte Samuela Čebeka. Divákov prebudila delovica v podaní Igora Ostrochovského. Škoda len, že zazvonilo iba brvno. Zrejme by gól tomuto zápasu veľmi, ale veľmi pomohol. Možno pomôže prestávka.
ako hodnotíte ten prvý polčas? Trošku ste boli nervózni? Boli sme nervózni, isto. Chlapci sa tiež prvý raz hrajú pred kamerami, tak dúfajme, že to dneska dopadne už lepšie. Už sa musíme len zlepšovať. My sme už desi tam dolu na dne a dúfame, že tá výkonnosť pôjde isto hore. Ťažké. Ťažké. Ťažké nohy máš? Neskutočne ťažké. Aj to, ťažký zápas. Ale tak hádam sa to uvoľní. Sami vidíte, tvrdý zápas do prčíc. Ale nie, tak mali sme šance, len nie, škoda to, nemôžeme dať gól. A oni mali brvno, chvála Bohu. Zatiaľ podľa mňa sa držia, si myslím, že im to ide, že dokážu to vykryť. A tak hádam dajú oni gól. A tak ja sa tomu futbolu moc nevyznám, nevenujem. Tak podľa mňa, myslím si, že nie. Nevyznáš sa, ale baví ťa futbol? Baví ma sa na nich dívať, akože... Na chlapov. Hej, akože nie. Zoprčíc. Futbal ako taký je to 3. trieda, či druhá vlastne, ale rozhodcovia sú strašne zlí. No, viete, ako to je dneska. Rozhodcovia sú špatne. Špatne zlí. Ako na tú dedinu to lepšie asi nebude, no. Nie, ja si myslím, že pískajú normálne, objektívne, takže ja to nevidím tak až špatne. Dúfam, že vyhráme, no, lebo mali sme nejakú šancu, oni mali takú polovičnú. Teraz zistíme recenzie na tvoj guláš. Chutí vám, pani? Ďakujeme, chutí, veľmi dobrý guláš. Áno. Šéf kuchár sa potešil. A zároveň aj vyhráme. No tak nám povedzte, vyhráte, či prehráte, či remiza bude? Optimisticky vyhráme. Áno, dáme 2 góly a je to po zápase. V domácej šatni bolo celkom dusno. Chlapci moji, každý súboj prehráme. 3 sa možno 2 súboje vyhral. A všetko prehráme. Ivan v strede všetky súboje prehráva. Predu prehrávame všetky súboje. Na kraji prehrávame všetky súboje. A tým pádom sme pomalší, tým pádom faulujem. Však ale... Sa to je náhrať, vieš? Však do p***e. Šepeňa. Tu je tento... Dano, tu je bránka. Sem. Samobubica. Stano Gabaj, keď vás napadne jeden alebo dvaja, tak si to jednému, druhému, pokraj, no, všetko nakopávame, to proste všetko ide preč. Tak čo, pomôže domácim fľašková taktika? Alebo hostie ukradnú na horúcej pôde body svojmu odvekému rivalovi? Dozviete sa to už o chvíľu. Poďme na druhý polčas. Hráči Hliníka nad Hronom chceli udrieť ako prvý, no dobrý pokus vykryl zatiaľ spoľahlivý gólman Hričovského Podhradia. Domáci boli druhú 45 minútovku aktívnejší, no ale čo z toho, keď nič. Kým v prvom dejstve sa hralo ako tak čisto, v tom druhom už prichádzalo aj ku kolíziám. Dobrý pokus na hostujúcu bránu. Spoľahlivý zákrok Michala Mravca. Doposiaľ predvedená hra netešila ani jedného trénera. Na lavičkách sa začalo stupňovať napätie. Však zas ho tlačí súdi! Však ho celý zápas tlačí, však sa už na to pozeraj! Nie! Bez faulu! Robi! Palo! Palo na svoje! Palo! Zeno! Ale čo robíte už? Nedeľný futbal v Hliníku neprinášal veľa akcií či nebezpečných štandardiek. Hralo sa najmä v strede ihriska. Menšie vzrušenie priniesla nepresná strela Petra Hoferica. A najmä stupňujúci sa počet faulov na jednej aj druhej strane. Dobrú štandardku do náručia chytil Mravec. Blízko ku gólu boli domáci, no hlavička šla opäť mimo. Málo dobrej príležitosti sa ocitol Pekarík, no bol v offside. Na arbitrov sa hnevali hlavne na hostujúcej strane. Strely, ktoré sme sledovali, neboli vôbec nebezpečné. Nebezpečná bola až situácia z 80. minúty. Hlavný rozhodca pískal hostujúci faul pol metra od 16. Naozaj dobrá príležitosť. Tým Hričovského Podhradia sa hneval, pretože k faulu vraj nedošlo. Tak čo, milí diváci, došlo či nedošlo? Mne sa zdá, že aj došlo, aj nedošlo. Každopádne to Samuel Čebek urobil naozaj dobre a rozhodca mu uveril. Vidíte, ešte aj krýva.
tak asi ho to naozaj bolelo. Loptu si zobral Igor Ostrochovský. Z dobrej príležitosti iba napálil všetkých spoluhráčov a tiež múr. Skóre sa stále nemení. Celý zápas sme sa sami seba pýtali, prečo ten Mišo Mravec nerozohráva peťky. Stále to kope niekto iný. Potom nám to všetko došlo. Ten chlapec by asi za každým prekopával celé ihrisko. Mišo, dobrý pokus, aspoň si dal trochu roboty svojmu kolegovi na druhej strane. Dobrú strelu vyslal aj Daniel Pavlík, no domáci gólman bol pozorný. Na druhej strane do sľubného brejku sa dostal aj Samo Čebek, no bol hokejovým spôsobom odstavený a následný center nemal oči. Hokejovým spôsobom odstavoval aj Stano Gabaj. Za 90 minút sa ani jedno mužstvo nedokázalo dostať ku gólovej príležitosti a tak sme v inej lige boli opäť svedkami bez gólovej remízy 0-0. Spokojný s výsledkom? Spokojný s výsledkom isto, ale myslím, že sme o 10% mali navyše od domácich. 0-0, žiadne góly sme nevideli, čiže diváci trošku možno sklamaní? Určite áno. Škoda, no. Keď padajú góly, tak ten futbal lepší, no. Ja sa musím najskôr pochváliť, chalani, počujete, ja som verný fanúšik, možno, že to nevidno, ale... Ale bá, je tam iná liga, tričko, pekne. Futbal dobrý, samozrejme ako skalný fanúšik za mojich čias sa hralo lepšie, ale tak zaslúžená remiza. Zrejme sa rozprávame s najstarším hráčom na ihrisku. Si určite. Dobre, jak sa smieme opýtať na tvoj vek? 53. Aký je ten recept na tú dlho futbalovosť? Treba trénovať, no. Chodím na každý tréning, behávam, chodím hrávať hokej a normálne na štadióne. A v robote tvrdo robím. Je to polotochabé na goli a šance boli také, neboli ani ako 100%, viacej to išlo hore ako do brany, ale tak treba trénovať viacej ako doteraz. Do prčíc. Ďakujem. Čau.